z funkcie podpredsedu Národnej rady. A ako posledný doplňujúci návrh programu dávam v mene skupine poslancov návrh, ktorý vyzýva k prijatiu uznesenia Národnej rady, aby sme doplnili etický kódex poslanca Národnej rady v otázke kontroly na požitie alkoholických nápojov a drog. Je nenormálne, že najvyšší zákonodárny orgán Slovenskej republiky zakazuje keksy, zakazuje trička, zakazuje hovoriť pravdu, zakazuje tabuľky, ale akceptuje, že sem chodia ožratí poslanci hlasovať o osudoch ľudí. Že sem chodia poslanci pod vplyvom drog, evidentne pod vplyvom drog a kokainu. Je nenormálne, aby ste sa takto správali k ľuďom, aby ste takto pohrdali ľuďmi. Žiaden sústružník, žiaden rušnovodič, žiadna zdravotná sestra, žiaden lekár nemôže slopať v práci a rozhodovať o osudoch ľudí. Budeme hlasovať o prvom návrhu pána poslanca Matoviča. Prezentujeme sa a hlasujeme. 40 poslancov, 63 za, 77 proti. Návrh nebol schválený. Hlasujeme o druhom návrhu. Prosím, prezentujeme sa a hlasujeme. Bolo 141 poslancov, 64 za, 77 proti. Návrh bol neschválený. Hlasujeme o treťom návrhu pána poslanca. Bolo 142 poslancov, 65 za, 77 proti. Návrh nebol schválený a hlasujeme o štvrtom návrhu pána poslanca Matoviča. Prezentujeme sa a hlasujeme. 138 poslancov, 53 za, 77 proti, 8 sa zdržalo hlasovania. Návrh nebol schválený. Bod programu do 52. schôdze, a to návrh na prijatie uznesenia o odvolaní Tibora Gašpara z funkcie podpredsedu Národnej rady. Tibor Gašpar je dlhodobo obžalovaný zo závažných skutkov okrem korupcie aj z organizovania zločineckej skupiny v polícii a udalosti posledných dní ukazujú, že mohol nezákonne zasahovať aj do iných trestných konaní. Ako podpredseda Národnej rady 2,5 roka zneužíva túto funkciu na to, aby presadzoval legislatívu, ktorá môže zmáriť zákonné vyšetrenie a spravodlivý súdny proces, šikanuje poslancov a poslankyň a zneužíva svoje postavenie na to, aby sa obhajoval v plene Národnej rady a nie pred spravodlivým súdom. Túto výzvu sa okrem poslancov Národnej rady podpísali aj tisíce občanov a občianiek a každý deň tieto podpisy aj pribúdajú. Preto navrhujeme tento bod doplniť. Ďakujem. O návrhu pani poslankyne Mesterovej prezentujeme sa a hlasujeme. 141 poslancov, 63 za, 78 proti. Návrh nebol schválený. Budeme hlasovať